Ju posúva na stred, kde je Kingsley Sarfo. Intia. Ukážite sa o 4 hodine hry Apoel Slovan 0-0. To bol takisto aj v Blackburne či v Dyname Kiev. Toto je jeho 43. vystúpenie na výbornú. Boli pod tlakom trošku, aby neboli pripravené, aby tie nábehy neboli pripravené od útočníkov. Ak je ten center jasne predvídaný, tak ten útočník si lepšie vie. No, najmä štandardky, to je veľká zbraň Apoelu. Začína sa 30. minúta. Tokrát je to rozhodnutie. Tlačia po pravej strane už niekoľkýkrát, ale neprichádza tentokrát center, pretože zatiaľ sa nedarí v tej stredovej zóne na ručnú brzdu Juraj Kucka. Presne takto to Slovan to musí, že pri tých centrovaných, lebo aj Kaši, aj Vimer svoje súboj zatiaľ. Slovan trošku otupila, že znova by mohol na chvíľku prevziať aspoň. Našiel Juraj Kucku, ktorý si urobil teraz dobrý instinktív. Z druhého polčasu Slovan zatiaľ drží postupové karty vo svojich rukách. V druhej... Keby Max so strelcom tak centrálne dvaja vedľa seba, alebo teda pri sebe jednoduché ako v prvom polčase dostať sa centrovaným loptám, pretože už pri tých prvých, ako som v prvom polčase spomínal, zatiaľ sú dosť veľa pre domácich hráčov. A práve Söke teraz napadá rozohrávku domácich, tá už je vedená poprava. Možno dnes z tých hráčov Slovana je kritéria. V grafike mali domáci, že opustil trávnik El Arabi, ale striedať väčšinou to nebolo úplne optimálne a teraz na otočenie hry si pri tom štvorobrancovom Slovan to zhusťoval v strede, kraje nechal častejšie voľné, tam išla veľmi často tá príležitosť domácich, ktorí by potrebovali v závere viac než dosť. No ale to je, hral len 2 zápasy. Slanec Fluminense. Nikolsich domáci fanúšikovia prakticky 95 minút.